Ja by som chcel sa spolu s vami zamyslieť, že čo tá dôvera na tej našej ceste sprítomňovania môže znamenať, alebo že čo nám tu môže rezonovať z tých našich životných príbehov, ktoré si každý prinášame. Dôvera v niečo, že sa udeje. Ja som si vždy myslel, že alebo veľmi dlho som to mal v sebe uložené takým spôsobom, že však verím, že bude dobre. Že bude dobre. Až kým som sa nezačal čoraz viacej zapodievať s tým, že čo to vlastne znamená, že bude dobre, ale keď si to hovorím z prítomnosti. Čo to znamená, že ako si to môžem povedať na prítomnosť? A že tam nás to ťahá potom, že povedať si, že je dobre tak, ako je, ale vieme, že my sme veľmi často v situáciách, že keď nám nie je dobre. Teraz ako to môžeme si povedať, že je to dobre tak, ako to je? Už sme to raz rozoberali túto tému, že existuje viacero vrstiev, napríklad aj šťastia, alebo aj toho, že je dobre. Že je dobre neznamená iba, že nemusí iba znamenať to, že sa cítim dobre, že sa cítim bez akéhokoľvek napätia, bez akéhokoľvek kríža vnútorného, ale že je to nejaký vnútornejší, že z tej nižšej vrstvy hlas, že takto, ako to je to v poriadku. Dokonca až tak, že povieme tomu, že to je dobre. A toto zase vieme z mnohých príbehov, ktoré máme napočúvané, načítané, alebo z našich okruhov blízkych rodín, z našich životov, že niekto si dokáže povedať, že až teraz, keď je naozaj zle, keď to naozaj bolí celé, že zisťujem, že toto je to, čo som potreboval, že to je to dobré, čo potrebujem, aby som zistil. Vieme zhruba, o čom rozprávam? Že to, že je dobre, nemusí byť iba vždy, že mi je ľahko. Tak ako vieme, že napriek tomu, že môžeme si zobrať termín odpustenie, že odpustenie je tiež jedna z čností alebo z vlastností, do ktorej akoby cítime, že nás to môže, alebo že nám to môže niečo priniesť pozitívne, ale vieme, že niektoré veci nedokážeme odpustiť nie že 2 roky, ale že aj 3. generáciu, že to nevieme odpustiť. A tiež v tomto je zaujímavé, že aj je to takto, ako to je. Že iba si to vedieť, že je to takto. Že netlačiť sa aj do takýchto vecí, ako napríklad do prijatia, do dôvery, alebo do odpustenia. Že to až vtedy to začína byť zaujímavé, keď si to iba všimnem. A to je to zaujímavé, že my si tie veci, ktoré nás trápia, že častokrát si my ani celý život, alebo že dlhé roky nevšimneme, že nevieme to pomenovať. A až keď sa nám podarí si to všimnúť, napríklad, že ja neviem odpustiť už dlhodobo dcére, rodičom, komukoľvek. Susedské vzťahy sú v tomto veľmi také zvláštne, že aspoň na dedinách to bývalo tak, nie? Že susedia veľmi silno zrkadlia mnohé príbehy naše. To, že som dlhodobo nedôveroval vlastnému telu, čo to znamená, že keď nedokážem brať svoje telo také, aké je, so svojimi výkyvmi, so svojimi bolestiami, že to, že som ho nevedel brať také, aké je, som zistil až potom, keď som začal trošku vnímať, že telo mám. Čiže toto hovorím, že aj o tej nedôvere, že častokrát my aj nevieme, že nedôverujeme, až keď sa priblížime trošku k dôvere, vtedy, ale doteraz, že to bolo bez dôvery. A vlastne o tom som nevedel. Toto som chcel s tým povedať. Mne sa to zdá takto, že neexistuje možnosť dôverovať iným a nedôverovať sebe. Že dokážem si vypočuť druhého a teraz to začína byť zaujímavé, že bez môjho vnútorného tlaku na to, že ja to viem napríklad, alebo že on to nevie tak dobre ako ja, alebo že že ešte sa musí naučiť. Že niekedy buď rodičovsky, tak vieme, že však
Ešte 20 rokov potrebuješ, aby si dospel do toho. Ale že keď sa v tomto uvoľníme, a to sa tiež vrátim k tej myšlienke, že vtedy to začne byť zaujímavé tým, že ja si dovolím, aby sa tá výpoveď druhého stávala akoby až mojou výpovedou. Ak sa mi, že až do takej dôvery idem, že, lebo častokrát, a teraz zase na mne, že ja som to mal v sebe veľmi často, mám aj vyskladané takým spôsobom, že ak začnem príliš nekriticky druhého počúvať, že sa mi to môže stať, že vlastne ma tu pomýli celého. Ale že si dovoliť, to niekedy možno stačí iba, že na skúšku si to robiť, že vedome ísť do toho, že dovoliť si vypočuť ten názor tak, že ho vnútorne, ale že vôbec neposúdim. Tam je zase opäť tá tenká hranica medzi tým, že ako ostať sám sebou ešte, že nenechať sa keby teraz vykývať, alebo že nenechať sa vychýliť zo straty vlastného názoru, vlastného postoja, ale že ísť do dôvery, a to dosť ťažko sa keby až niekedy o tom rozpráva, že kde sú tie hranice, že ísť do dôvery, že to, čo mi ten druhý hovorí, to ako by som si ja hovoril cez jeho ústa o mne. Ja som dokonca zistil, že pri niektorých situáciách, že pri niečom, že úplne až mi akoby, že stláčalo nejaké body, ktoré, to vieme, že to normálne, že sú nejaké body pomyselné, že nervový systém sa spúšťa, že úplne, že sa roztrasie. A že som si uvedomil, že keď pri takýchto situáciách, že ja si neviem potom spomenúť, o čom sme sa bavili. Hej, že to normálne, že to až tak si to vytesní tá naša hlava, alebo ja neviem, že ja si to normálne, že som si nevedel sa vrátiť k tomu, že o čom sme sa rozprávali. Dokonca, keď ideme do tejto úprimnosti, nás to potom akoby, že aj umožňuje nám to oveľa jasnejšie povedať, že na mňa toto, čo hovoríš ty, že ja to vnímam ako klamstvo. Hej, a že niekedy po 10 rokoch si dokážeme povedať, že toto, čo hovoríš, mi spúšťa hnev. Nie, že hovoríš zle. Že to, čo ty hovoríš, ma hnevá. Ja sa hnevám. Že to je môj hnev, nie jeho. A dokonca tieto veci vôbec nerobíme kvôli iným ľuďom. To robíme iba kvôli sebe. Hej, aj tento fenomén, ktorý nazývame nenásilná komunikácia. Presne tak, že toto nie je téma, že aby som neublížil inému človeku. Že aby som ja mal priestor vytvorený bezpečný pre seba, kde môžem byť sám sebou taký, aký som, a zároveň, aby som mohol dať aj hranice druhému človeku. To znamená, že preto dosť často aj pripomíname si, že ostaňme pri jazyku. Hej, že ja sa hnevám, nie že ty si ten, čo máš hneváš, ale že mňa to hnevá, čo ty rozprávaš. Hej, že to keď ideme cez jazyk, tak no dobre, že ostávam sám sebou. Môžem spustiť aj nejakú vlnu, ktorá môže ublížiť aj mne, aj tomu druhému človeku, ale že to je jediné bezpečné miesto, že keď ja si idem, toto som ja. Otázka bola, že keď si dovolím ísť do tej intimity, že čím bližšie k tomu druhému človeku idem, tým do väčšieho rizika idem. A je pravda, že sa aj udejú tie veci, že to začne veľmi bolieť. A to si už každý musí akoby, že v sebe, že totiž to, že nedá sa ísť do blízkosti bez rizika zrady. Nedá sa ísť. Alebo takto, že snažím sa iba poukázať na ten fenomén, že kedy sa prítomný okamih častokrát stáva našim nepriateľom. Ešte raz. Že kedy sa prítomnosť, nevieme ju prijať takú, aká je, to znamená, že začneme ulietávať akoby do toho akoby ľutovania minulosti, alebo do prílišného plánovania budúcnosti. Hej, to opäť pripomínam, že také najsilnejšie choroby, ktoré sa usádzajú medzi ľuďmi, sú depresia, to je akoby, že to vracanie sa, alebo že vracanie sa do
do rán minulosti, alebo úzkosť. Ale teraz hovorím akoby, že o tých dvoch póloch. Depresia je minulosť a úzkosť, strach z budúcnosti. To odmietnem, buď to príjmem, alebo ešte, že pre mňa je veľmi zaujímavé, že alebo idem do zážitku, ktorý sa tiež nedá objednať, že začínam mať zážitok my. Že od toho ja, ty, my, hej, že... Alebo jednota. Že zážitok, kúštik zo zážitku jednoty.